Mohyla Milana Rastislava Štefánika sa týči na majestátnom vrchu Bradlo v nadmorskej výške 543 metrov. Tento významný symbol našej histórie sa nachádza medzi mestom Brezová pod Bradlom a obcou Košariská. Táto monumentálna stavba má dĺžku 96 metrov a šírku 70 metrov. Je miestom, ktoré pripomína život a dielo jedného z najväčších Slovákov. Mohyla pozostáva z dvoch terás. Dolná terasa s rozmermi 93 x 62 metrov obsahuje 2 schodiská a 4 vatrové komory na nárožiach. Horná terasa o veľkosti 45 x 32 metrov je zdobená 4 obeliskami. Tie majú výšku 12,5 metra a symbolizujú 4 krajiny, v ktorých Milan Rastislav Štefánik pôsobil. Zároveň pripomínajú 4 obete leteckej tragédie, ktorá ukončila jeho život. Na vrchole mohyly sa nachádza tumba, náhrobok, na ktorom sú vyryté tieto slová. Pomaly razne. Československý minister a generál doktor Milan Rastislav Štefánik 21. júla 1880, 4. mája 1919. Zahynul pádom lietadla dňa 4. mája 1919 pri Bratislave. S ním kráľovský taliansky seržant Umberto Merlino a vojak Giotto Aggiunti. Veľkému synovi oslobodený národ československý. Táto mohyla je viac než len miestom posledného odpočinku. Je symbolom slobody a samostatnosti, ktorú Štefánik pomáhal vybojovať pre náš národ. Milan Rastislav Štefánik sa narodil 21. júla 1880 v Košariskách. Bol astronómom, politikom, diplomatom a generálom francúzskej armády. Ako jeden zo zakladateľov Československej republiky sa stal prvým československým ministrom vojny. Dôrazne. Jeho život bol plný úspechov, od astronomických pozorovaní na Mont Blancu až po diplomatické misie v Spojených štátoch amerických, Rusku či Taliansku. Tam získaval podporu pre československý zahraničný odboj. Počas prvej svetovej vojny zohral Štefánik mimoriadne významnú úlohu. Ako spoluzakladateľ Československej národnej rady pomohol formovať Československé légie, armádu slovenských a českých dobrovoľníkov, ktorá sa stala základom Československej armády. Jeho život sa tragicky skončil 4. mája 1919, keď jeho lietadlo havarovalo pri návrate do vlasti. Spolu s ním zahynuli 2 talianski letci a mechanik. Dodnes ostávajú príčiny tejto tragédie neobjasnené. Na jeho počesť bola pomenovaná planétka Milan Štefánik, ako aj mnohé ulice, inštitúcie a letisko v Bratislave. Milan Rastislav Štefánik je a navždy zostane symbolom odvahy, obetavosti a vlastenectva. Zdroj údajov bradlo.sk